Pred pokrývaním škrydlov je nevyhnutné vytýčenie pravého uhla. Pre správne uloženie krajnej škrydly na pravej strane vyniesieme vzdialenosť 29 cm, respektíve 27 cm, ak uvažujeme šírku štítovej dosky 2 cm. Následne na druhej odkvapovej late od spodu strechy vyniesieme body vo vzdialenosti 90 cm a vyznačíme pätu budúceho pravého uhla na osi laty. Pravý uhol nájdeme ako priesečník oblúkov vynesených pomocnou latou. Spojnica priesečníka s pätou nám dáva pravý uhol vzhľadom k strešným latám. Od tejto spojnice vynášame rovnobežné línie v násobkoch 90 cm po celej ploche strechy. Pre zachovanie symetrie pri pokládke odvetrávacích škrydiel na valbových plochách je potrebné vynesenie kolmej línie k najvyššiemu bodu plochy valby. Od nej vľavo nameriame rovnobežnú líniu vo vzdialenosti 15 cm, od ktorej vynášame ďalšie rovnobežky vo vzdialenosti násobku 90 cm po celej valbovej ploche. Až po úplnom rozmeraní strechy odrežeme prebytočné laty na štítovej hrane strechy, čím dodržíme podmienku zachovania pravého uhla medzi štítovou líniou a latovaním. Na takto pripravenú štítovú hranu kladieme krajné škrydly. Pri pokládke kontrolujeme správnu polohu škrydly voči vyneseným líniám. Každú škrydlu prichytávame k latám dvoma vrútmi cez predvrtané otvory. Na ľavej štítovej línii opakujeme obdobný postup, ale pri rozmeriavaní vyniesieme vzdialenosť 26 cm, respektíve 24 cm, ak uvažujeme šírku štítovej dosky 2 cm. Pokládku škrydiel realizujeme od spodu hore a sprava doľava. Pri pokrývaní neustále kontrolujeme správnosť uloženia škrydiel voči vyznačeným líniám. Ak je to potrebné, škrydly v ploche strechy prichytávame pomocou príchytiek škrydiel. Na riešenie ukončenia pultových hrán striech ponúka firma Bramag pultové škrydly základné, polovičné a rohové.